To je had, poštípej ťa to. Pozor. Pozor! Pozor! Si na YouTube, kamarát. Čo? Si na YouTube. Vieš, čo je to? Čo? Čo je YouTube? No, myslíš si? No čo je YouTube? Ja to neviem, môj milý. YouTube, Dobre, Facebook. na to sa budem vyskávať a vy budete ma pozorovať. Asi na mestskej polícii, chlapček. Áno, chlapček, ešte poradne, tak. Ty máš IQ húpacieho koníka? Čo? Má IQ 200 eur. Ty máš IQ húpacieho koníka? Máš? Áno. A hračkarského. Ty máš IQ húpacieho koníka a hračkárskeho? Poď bližšie, to musíme natočiť. Takže ty máš IQ húpacieho koníka a hračkárskeho. Áno.